To bude video zo Star Stable. Je to prvé video takéto z tejto hry. Chcela by som ich natáčať viacej, takže idem vám ukázať prvé moje koň. Toto bol môj prvý koň, je to starter a volá sa Impress, neviem to prečítať. A teda je Siva a je to dievča. Toto je môj druhý koň, to bol prvý koň, ktorá som si kúpila. A je to vlastne guzelný kôň. Ukážem vám, ako vlastne to zadáte takto a už je farebný. Ak si dobre pamätám, tak má stál plus minus 300 starcoinov. A ešte som zabudla povedať, môj tento starter má 7 level a tento druhý kôň ten má 12 level. Ďalší, tretí kôň, ktorý som si kúpila, bol tento Hanoverian a je to dievčatko, volá sa Ace. Kúpila som si ju, ak si dobre pamätám, za 950 starcoinov. Kúpila som si ju preto, lebo bola nová a bola dosť pekná. Akože veľmi sa mi ľúbila. Takže preto som si kúpila. Ona má už 15 level, vlastne maximálny a ona je veľmi, akože ju mám rada. Aj pekne skáče a tak. Toto bol môj tretí koň, ktorý som si kúpila a je to dievčatko. Je to Jorvik Mountain Horse a volá sa Apple Liberty. Kúpila som si preto, lebo je fakt pekná. Páčilo sa mi na nej asi tie bodky a tak jej farba. A hlavne tá hríva je strašne pekná, tie kvetinky a tak. Takže mám ju veľmi rada, tiež krásne skáč a ona má 12 level. Takže tak. Toto bol štvrtý koň, ktorý som si kúpila, je to poník. A kúpila som si ho, lebo som nechcela čakať, kým mám viacej starcoinov. Stalo 350, tuším, a páčila sa mi jeho farba, ale ako neviem, na čo som ho kúpila, lebo moc na ňom nejazdím, ale páči sa mi. A tento koň má 4. level a volá sa This Meadow. 5. koň, ktorý som si kúpila, bol tento tu. Koň, páčilo sa mi na ňom tá farba. Ja strašne mám rada takúto farbu a je to môj miláčik, volá sa Cupcake. A fakt, je to moje zlatičko a on má 10. level. 6. koň, ktorý som si kúpila, je tento. Je to HM koň a páči sa mi veľmi. A všetci hovoria, že dobre skáč, tak preto. Volá sa Cookie. Páči sa mi to meno strašne. A vybrala som si tohto, lebo sa mi páči to, čo má na hlave, také biele. Tento koň má 6. level. Prepáčte, keď sa to tak divne hýbe, lebo ja to väčšinou hrám na počítači, ale teraz to hrám na mobil. A posledný 7. koň, ktorý som si kúpila, je tento. Je to dievčatko, volá sa Magic. Páčilo sa mi tie vzory na jej hlavičke, aj celkovo tá farba. Veľmi sa mi všetko na nej páči a ako nemám s ňou nejaký problém. Toto boli všetky moje kone. No a ešte niečo o mne. Ja mám 10. level a hrám to asi rok. Starrider mám na 3 mesiace, ale stále si to viac kúpujem. Na ďalšie 3 mesiace, akože ja viem, že lepšie vidie to na vrdy, ale neviem. Zatiaľ si to nekúpujem. Ja mám ukázať ešte moju skriňu. Moja skriňa vyzerá dosť akože neupratane. Ale ja neviem. A mám tu úzdečky hore, potom nižšie mám podsedlovky, nižšie mám topánky, potom sedlá a nejakú ozdobu. Ale to nemám. Potom oblečenie, toho mám fakt malinko. Takže tak. Potom nejaké zvieratka. A tento koláč. A ideme sa ešte porozprávať a ja budem zatiaľ trénovať Ace.
Takže idem si ho obliecť. Sebe nechám toto, ten svetrik sa mi veľmi páči. A jej dám asi čiernu uzdečku a túto rúžovú posidlovku. Potom toto, tu mám nejaké sedlo, aha, dám jej túto žltú asi posidlovku, túto vrátim naspäť. Potom jej dám tieto topánky a toto sedlo. Tak, môžeme vyraziť. Čo tu táto robí? Ja som nikdy akože nevidela, že by tu v mojej stajni bol niekto iný. Ale okej, nevadí. Tu má svojho koňa. Takže ja vám dneska niečo poviem o sebe aj v reálnom živote. Ale iba pár vecí, pretože akože moc toho hovoriť asi nebudem. No, volám sa Tereska. A na koňoch jazdím ako na reálnych koňoch jazdím asi 1,5 roka. Svojho koňa nemám, ale veľmi by som chcela mať. A jazdím na 3 koňoch. Jeden sa volá Matthew, druhý Bandy a 4. Bianca. Môj cieľ na YouTube je asi 100 odberateľov, potom asi tak 1000. No budem sa snažiť často vydávať tieto videá zo Star Stable, lebo baví ma to natáčať. A keď ste chceli vedieť, no tak asi to teraz neznie úplne tak, ale som strašne crazy. Strašne rada robím blbosti a vlastne ma to baví. V Star Stable som asi nikdy nešla šampióny ale chcela by som. Pôjdem pozrieť do túto, že kedy je, že by som išla niekedy, ale neviem kedy. Takže idem to pozrieť. Tu som už robila dailička, takže tu už nič nemám. A mám vlastne. No a idem pozrieť tie šampióny. Ja neviem, jak sa to hovorí. A joj. No a neviem, čo by som ešte povedala. Neviem, píšte mi kľudne do komentárov, že čo tu mám robiť, lebo ja absolútne nemám ani šajnu, čo mám tu Stable robiť alebo natáčať, čo by sa tam táčilo. Takže pozerám videá nejaké, čo tam oni robia, ale I don't know. Takže píšte. Idem to pozrieť šampióny, aké sú. Tu nie sú? Ja reálne neviem ani, kde sú, takže budem asi hľadať. Ale jeden viem, kde je, takže sa tam idem presunúť vozíkom. A u mňa asi moc nakupovačky koní nebudú, pretože fakt nemám veľa šilingov, teda starcoinov. Teraz ich mám 162. A moje najbližšie koň, čo by som si chcela kúpiť je, jak sa konečo volá? Shopa, ja som asi blbá, ja som fakt zavolala, jak sa volá. Ale okej, pôjdem potom pozrieť. A možno ma napadne. Ale kde je ten šampiónčič? Kurňa je. Jaj, bože. Aha, už som to našla, okej. Ale ja som asi blbá, lebo som zabudla, že jak si volá ten kurň. Okej, takže v pondelok 3:00, čo je akože. Mohla by som ísť akože v zajtra o 1:00. OK. A dneska je sobota. Takže o 11:00, čo vám šíbe? Ty vole, to nemôžem. Tak asi zajtra o 6:00 a o 1:00 by som mohla ísť. OK. Takže tak. Idem pozrieť toho koňa, lebo fakt som sprostá. Dovedla som, jak sa volá koň, čo si ho chcem kúpiť. Super. Idem to pozrieť. More.
More koň. Bože môj. No. Ani už neviem, kde sa predáva. Dobre, úplne. No, to je to, kde sa predáva. La la la. No, už sa blížime. Ja by som si chcela kúpiť moje nervy. Jajha. Juj. Tu je. Tento tu koň. Myslím si, že už ho má každý normálny človek. Ale ja nie. Takže ja to je tak. Jak na ňu mám kliku. Konegamara. Ja neviem, jak to je. Konemara. Jaj. No tak tohto presne. Proste milujem. Najbližší koň, čo si kúpujem. Proste milujem. Ale mám iba 162 starcoinov, takže úplne super to není. Ale teda jo, taký. Jo, však chcem si nasadiť kurník šopa. Moje nervy. A idem asi trošku skakať, pretože neviem. Ale Boha, musím šupovať. Ona sa má, ale ja ho budem aj. Takže ideme si niečo skočiť. Akože ja tu nebývam, ja bývam v Jorku. Ale tuto je to fajn. Takže si tu zaskáčem. Ojojojojoj. Dáme si najvyššie. Jop. Dobre. Neviem, či mi to pôjde úplne. Nepôjde. Dobre, ideme. Dobre, druhý. Ježišmária. Joj. Dobre, ale Hanoveriany je fakt, mám ho rada to znamená. A myslím si, že celkom pekne skáče, keď teraz to úplne povedať nemôžem. Neviem vôbec na mobile hrať, ale zase na počítači neviem, jak to mám natáčať, takže viete, to je ten problém. A akože nie je to úplne až také zlé na tom mobile, že why not? Budem to natáčať hlavne na mobile, pretože na počítači nemám ani najmenšiu šajnu, jak sa to robí. Ale to nevadí. Nejak na to dojdem. Takže akože neviem, ako si mám najrýchlejšie zarobiť level, lebo ja fakt neviem a nemám ani moc fajn level. Ja neviem. Proste je to ťažké. Moje nervy, ja to neviem. Proste. Dobre, už ma to nebaví, idem preč. Idem si nejako vylenžovať konia, ale jo. Ono je to celé na mobile také trošku iné. Takže tak. Počkaj, nie, čo robím? Bože môj. Dobre, myslím si, že už je dosť zlé video. Takže ja sa s vami dneska učím a čau.